V kalendári je dnes štvrtok, 30. maj a na programe RTV Stará Pazova následujú správy po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučić dnes prijal šéfa zahranično-politického výboru Bundestagu Michaela Rota. Po stretnutí na sociálnu sieť prezident napísal, že išlo o veľmi otvorený a ťažký rozhovor. Ďalej mal dnes na pláne stretnutie s predsedom Európskej federácie vodných športov Antóniom José Silvom, ktorému povedal, že pre Srbsko je cťou byť hostiteľom budúcich majstrovstiev Európy vo vodných športoch. Pôjde o poslednú súťaž pred olympijskými hrami a bude to výnimočná príležitosť zviditeľniť našu krajinu vo svete, spopularizovať tento druh športu a zveľadiť športové infraštruktúry. Pred dvomi rokmi Srbsko malo okolo 20 MW zo solárnych elektrární a do konca tohto roku budeme mať viac než 150 MW, čo je okolo 7,5-krát viac, a to len za 24 mesiacov, povedala dnes ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová-Handanovičová na konferencii s názvom Energetická tranzícia Srbska, inovácie a implementácia. Ako ďalej vyhlásila, z jednej časti je to zásluha kupcov, výrobcov, medzi ktorými je asi 20% domácností, a tie od štátu získali nenávratné dotácie na inštaláciu solárnych panelov na svoje domy, pričom doteraz dotácie dostalo okolo 30 000 domácností, najmä na elektrickú energiu zo solárnych zdrojov pre svoju potrebu. Okrem domácností sú tu aj verejné objekty, priemyselné zóny a ďalší. Ministerka tiež dodala, že v tomto roku bude v Banáte postavená najväčšia solárna elektráreň o sile 26 MW, ktorá elektrinou zásobí okolo 30 000 občanov. Staropazovskí výborníci majú zajtra na programe 43. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova v Bielej budove so začiatkom o 10. hodine. Na rokovacom stole budú mať 22 bodov, medzi nimi aj finančné správy Strediska kultúry Stará Pazova, miestneho spoločenstva Nová Pazova za rok 2023. Hovoriť budú o rebilancii finančných plánov obecného zastupiteľstva, predsedu samosprávy, obecnej správy, Strediska kultúry, Centra sociálnej práce, Červeného kríža, materských škôl Poletarac a Radosť, miestnych spoločenstiev Stará Pazova a Vojka či knižnice. Hlasovať budú o rozhodnutí o zmenách a doplnkoch plánu generálnej regulácie Nová Pazova, Surduk, Bánovce a Stará Pazova. Odznejú aj informácie o tohtoročnej jarnej sejbe na území staropazovskej obce a ako vždy posledným bodom budú otázky výborníkov a diskusia. Dnes o polnoci v Srbsku začína predvolebné ticho, ktoré potrvá do nedele 2. júna do 20. hodiny, keď sa zatvoria volebné miestnosti. Voliť bude možné v nedeľu už od 7. hodiny ráno. V staropazovskej obci má právo hlasu vyše 55 900 voličov a voliť sa tu bude v 53 miestach podľa adresy bydliska. O hlasy voličov sa uchádza 8 poslaneckých listín a všetky bližšie informácie sú zverejnené na oficiálnej webovej stránke obce Stará Pazova. Hudobná škola Ľubinka Laziča z Vojky opäť raz ukázala verejnosti vysokú úroveň hudobného vzdelania, a to prostredníctvom verejnej hodiny, ktorá sa včera večer realizovala v predsále divadla. V publiku sedeli najmä hrdí rodičia, ale aj priatelia a milovníci hudby, ktorí s nadšením sledovali výkony talentovaných muzikantov. Odohrali pestrú škálu skladieb rôznych štýlov od klasiky po moderné kompozície. Žiaci sa predviedli na klavíri, flaute a gitare. Príjemnou chvíľou bolo aj udelenie diplomov žiakom, ktorí dosiahli významné výsledky na nedávnych republikových súťažiach. Hudobná škola Ľubinka Laziča vo Vojke má v súčasnosti okolo 40 detí a verejné hodiny sú výbornou možnosťou, kde žiaci môžu ukázať svoj pokrok. Ostaneme pri Vojke. Zajtra sa vo Vojke bude konať obecná prehliadka hudobnej tvorby v oblasti tradícií. Program začína v Dome kultúry o 19. hodine a pred selektorom, etnomuzikológom Gordanom Roganovičom, sa predstaví 10 skupín. Tie najlepšie z nich postúpia na oblastnú prehliadku, ktorá bude v Pečinciach u 8. júna.
1. júnový deň sa v Nových Bánovciach bude organizovať štvrtý humanitárny koncert s názvom Podunavlie za kosmet. Celovečerné kamarátenie organizujú humanitárna organizácia Svi za kosmet a pravoslávne kresťanské spoločenstvo Prepodobná Anastasia Srbska. V Dome kultúry o 20. hodine vystúpia členovia kultúrno-umeleckého spolku Mitanče z Belegiša, kultúrno-umelecký spolok Izvor zo Starých Bánoviec, spevácka skupina Milice, srbskí pravoslávni speváci, Jefimia Dinovičová, skupina Skuty, Jelena Krtolica, herec Uroš Matievič, detský cirkevný chór Ostrok, hostia z Kosmetu a cirkevný chór Cár Dušan zo Šar Planiny. Vstupné na koncert je dobrovoľné a výťažok bude určený pre národnú kuchyňu či svätyne na Kosove a Metochii. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny ako jeden zo spoluorganizátorov zverejnila dnes informáciu, že tradičný detský divadelný festival 3x10 sa v Starej Pazove bude konať v dňoch 7. a 8. júna. Ide o jubilejný 30. ročník, slávnostné otvorenie je naplánované na piatok 7. júna o 10. hodine a hneď potom sú na programe dve predstavenia, Legionári z Báčského Petrovca a Veveričky zo Starej Pazovy. V sobotu 8. júna, začiatok rovnako o 10. hodine, 5 divadelných predstavení sa odohrá na javisku a medzi nimi aj Koza rohatá zo Starej Pazovy. Vyhlásenie výsledkov bude 8. júna o 15. hodine. Ešte oznam pre staropazovčanov o postrekovaní proti komárom. Zajtra, teda 31. mája, sa o 8. hodine bude robiť postrek zo zeme proti larvám komárov. Používať sa bude prípravok Piriprox, ktorý nie je nebezpečný pre včely. Postrekovať sa bude v Starej Pazove, Starých Bánovciach, Belegiši a Golubinciach, a to pri vodných tokoch, potokoch, močiaroch, kanáloch, v okolí vodných plôch. Piatok v Starej Pazove oblačný, do obeda viac oblakov, po obede prevaha slnka. Teploty príjemné, ešte vždy jarné, od 17 po maximálnych 26 stupňov a mierny vietor pocítime prevažne z juhu. Na záver ešte meninoví oslávenci. Koncom mesiaca dnes má meniny Ferdinand, zajtra dámy Blahoslava a Ivona. A tieto tri mená boli poslednou informáciou. Príjemný zvyšok dňa vám želáme a v rovnakom čase sa počujeme aj zajtra.